Teraz som sa rozhodol, že natočím, že otváram megabox. Dobre, iba otvorím box, hej? Neotváral, ja si ju asi vyhral. Babka, a idem ja. A nie, to trvá iba, že kliknem, otvorím a to dobre, všetko. Dobre, že dobre. Asi 4 krát kliknem. Dobre. No, iba sa mi to načíta. Že čo mi padne? Toto megabox. Dúfam, že niečo nové. Leon! Čo? Nepadol Leon! Nepadla legendárka. Padla mi legenda.